Ahoj! Niektorí z vás si isto pamätajú video z opustených tlačiarní Neografia. Toto video vyšlo už pred cca rokom a odvtedy sa tam toho už veľa zmenilo. Prešlo tade už mnoho urbexerov, ale i spústa vandalov a na pár takých sa dnes pozrieme. Osobne nám nevadia nejaké grafity, pretože v takýchto budovách to už asi nikomu neuškodí a niektoré sú ozajstný kus umenia. Čo nám ale vadí, je ničenie všetkého, čo im príde pod ruky. Objavil som ich úplne náhodou. Scrolloval som si TikTok a zrazu som uvidel zábery z miesta, kade som sa prechádzal. Možno si vravíte, že podobných sa pohybuje všade spústa, no títo si svoje činy zaznamenali a nezabudli ich zverejniť. Možno toto video je úplne zbytočné, ale chceme vám aj ukázať, ako dopadnú niektoré celkom zachovalé opustené miesta po tom, čo o nich natočíme videá, ktoré časom naberú pár zhliadnutí. Možno ich niekto spozná a prípadne sa to dostane až k ich rodičom. Ďakujeme, ak ste dopozerali až sem a šírte toto video ďalej, nech poslúži ako odstrašujúci príklad pre ostatných, čo by chceli niečo podobné stvárať.